Prečo je modernizácia udržateľná a vedie rýchlo k cieľu? Pri bežných sanačných spôsoboch závisí výsledok sanácie od metódy, podmienok a zabudovania. Pri metóde rehov šachta v šachte je čas renovácie a výsledok definovaný produktom. Bez ohľadu na ročné obdobie alebo poveternostné podmienky. Továrenská prefabrikácia všetkých komponentov zaručuje konštantnú kvalitu a umožňuje modernizáciu v priebehu jedného dňa akoukoľvek stavebnou firmou. Dokonca aj kanalizačné potrubie musí byť uzavreté len na krátky čas. Doprava bude ovplyvnená len mierne a môže pokračovať počas celej modernizácie. Po obnovení povrchu vozovky môže byť doprava okamžite vedená cez šachtu. Bez ohľadu na stav starej šachty môže nová AVA šachta uniesť zaťaženie kolesa až do 10 tón. Dodatočnú bezpečnosť zabezpečuje hybridný roznášací prstenec s oddeleným zaťažením, ktorý prenáša zaťaženie bočne do zeme a tým odľahčuje aj starú šachtu. Kompletná modernizácia až po úroveň terénu zabraňuje známemu poškodeniu šachtových poklopov. Svetlý priemer 625 mm vo vstupnom priestore ostáva zachovaný. Ak cez šachtu preteká len dažďová voda, dodáva sa modrý hybridný roznášací prstenec. Okrem toho je možné šachty dodať s pevným rebríkom alebo bez neho už z výroby. AVA šachta je celá vyrobená z polypropylénu a nemá žiadny povrch, na ktorom by mohla pôsobiť biogénna korózia kyseliny sírovej. Ani prerastanie koreňov a stúpajúca podzemná voda nemajú šancu. Aj krátky prechod so systémovou maltou rehau a vaseru má vysokú odolnosť voči korózii biogénnou kyselinou sírovou, kyselinami a zásadami z pH 3,5 až 11 pre bežnú kanalizačnú atmosféru alebo krátkodobo pH 2 až 12. Vedeli ste to už? Bežná atmosféra kanalizácie má hodnotu pH 4,5 až 6. A tak modernizácia rehov šachta v šachte, ktorú ocenila spoločnosť IKT, prináša udržateľný a rýchly výsledok sanácie. Chráni životné prostredie, má dlhšiu životnosť, je výrazne bezpečnejšia a udržateľnejšia. Modernizácia šachty v šachte. Od Rehau.